ja si myslím, že sme na tom veľmi zle, lebo politika na 4 svetové strany žiaľ je s nejakým vychyleným kompasom a vidíme, že sa tu robí politika, zahraničná politika orientovaná na totalitné režimy, na režim, ktorý tu spôsobuje strašné ľudské utrpenie a vojnu za našimi hranicami. A ja naozaj nerozumiem, že prečo Robert Fico provokuje do nekonečna. Chodí si robiť tie fotky s Vladimírom Putinom do tej Moskvy a vidíme, že občania z toho nemajú nič. Viete, zahraničná politika má byť v službe občana. Občan má mať niečo dobré z tej zahraničnej politiky. Ja sa pýtam, čo má občan dobré z tejto zahraničnej politiky, keď Robert Fico sa vráti z Moskvy, na naše hranice tu padajú drony, ohrozuje to okrem teda tých ukrajinských životov aj životy slovenskej menšiny, ktorá tam žije, životy aj slovenských občanov, ktorí tam dokonca boli pracovne, o niektorých aj viem, ktorí tam boli nejakým spôsobom pripravovať projekty cezhraničné obnovy Ukrajiny, z čoho môže profitovať aj Slovenská republika. Čiže toto je výsledok zahraničnej politiky Roberta Fica a jeho vlády. Na druhej strane sme stratili už, alebo strácame a stále viac a viac strácame dôveru našich partnerov. A tá dôvera našich partnerov to nie je len nejaký fiktívny pojem. To je to, že sem prídu investori. To je to, že nemecký kancelár, ktorý je kancelár na krajiny, ktorá je najväčším ekonomickým partnerom Slovenska, odmietne cestu na Slovensko. Veľmi kriticky sa postavil k tomu, už ceste otvárate viacero tém, pani Roberta Lexman. Fica Vraciam vás v Moskve.